Na rušnej ceste v Banskej Bystrici, kde hliadka merala rýchlosť. Motorkár išiel rýchlo a zachytil ho radar. Keď policajtovi prešiel po nohe, z miesta zbabelo ušiel. Identita motorkára, ktorý na ceste zrazil policajta, je už odhalená. Zrejme sa v ňom pohlo svedomie, lebo na policajné oddelenie sa prišiel priznať sám. Na motorke pritom sedel stredoškolák maturant. Po tom, čo policajtovi prešiel po nohe, z miesta ušiel. Zranený muž má pomliaždenú nohu, no z nemocnice je už doma. Maturanta obvinili z útoku na verejného činiteľa. Mladíka na motorke chcela hliadka zastaviť, lebo prekročil rýchlosť a toto je záznam z radaru, ktorý polícia zverejnila. Obvinený motorkár svoje konanie vysvetľoval tým, že spanikáril. V priebehu 2 dní je to už druhý motorkár, ktorý sa takto dostal do problémov. Trestnému stíhaniu sa nevyhne ani 49-ročný Miroslav, ktorý po Banskej Bystrici jazdil pod vplyvom alkoholu. 0,77 mg na liter alkoholu v dýchu, čo je v prepočte viac ako 1,5 promile alkoholu v krvi. Navyše sedel na motorke bez evidenčných čísel a nemal ani vodičský preukaz. Podpísuj to, musíš to podpísať. Musíš, keď nepodpíšete, pani, bude to pre vás horšie. Motorku kúpil pred pár dňami a vraj si ju chcel iba vyskúšať. Zrejme sa na nej znova tak skoro nepovozí. O jeho treste za jazdu pod vplyvom alkoholu bude rozhodovať sudca. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková.